V Národnej rade Slovenskej republiky sedí najnovšie poslanec, ktorý žije v Novom meste nad Váhom. Hovoríme o Milanovi Špánikovi, ktorý v parlamente nahradil odsúdeného a odvolaného Milana Mazureka. Poslanec mestského zastupiteľstva Nového mesta nad Váhom Milan Špánik sa stal poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Na zaniknutý mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky nastúpie dňom 4. septembra 2019 za stranu Kotleba ľudová strana Naše Slovensko podľa poradia uvedeného v zápisnici Štátnej komisie pre voľby a kontrolu financovania politických strán o výsledku volieb do Národnej rady Slovenskej republiky 5. marca 2016 náhradník Milan Špánik, narodený 2. júla 1971, bytom Nové mesto nad Váhom. Podľa štatistického úradu vlastne o vyhlásení výsledkov volieb som bol ďalším náhradníkom a na základe súdneho rozhodnutia, ktoré padlo ohľadne prípadu pána Mazureka, tak po jeho strate mandátu som bol vlastne ja náhradník, lebo podľa volebného zákona Slovenskej republiky mandát nemá strana, ale mandát má kandidát, ktorý v nich kandiduje. Milan Špánik novomestské zastupiteľstvo neopúšťa a plánuje ďalej pôsobiť i doma. Vo mestskom zastupiteľstve máme rozrobených strašne veľa zaujímavých projektov, ktoré bude potrebné dokončiť a na ktorých sa chcem aj ja podieľať. Samozrejme, máme rozrobenú aj svoju iniciatívu Nové miesto, ktoré tiež plánujeme vlastne niekoľko jesenných akcií, zimných akcií, na ktorých by som sa chcel zúčastniť. Budem to musieť nejak sklbiť jedno s druhým, ale určite to budem stíhať. Novozvolený poslanec Národnej rady má v pláne tvrdo pracovať. Samozrejme, do Národnej rady som si neprišiel len tak sadnúť, ale mám aj určité priority, s ktorými tam idem. Niektoré detaily nebudem prezrádzať, ale keď pôjdem, teraz 8. novembra bude deadline na odovzdávanie návrhov zákonov a už na tom termíne by som sa chcel zúčastniť niektorých vecí a samozrejme budete prví, ktorých budem o tom informovať. Milan Špánik bol síce navrhnutý cez stranu SNS, s ktorou už ale od roku 2016 nespolupracuje. Vo voľbách VUC 2017 kandidoval ako nezradený poslanec a v mestských voľbách bol s podporou Národnej koalície. Radovan Masár, Televízia Pohoda.